Testovanie T9 z matematiky z roku 2019. Úloha číslo 5. Riešte nerovnicu 2x minus 77 je väčšie ako 93 a určte, koľko dvojciferných čísel je riešením tejto nerovnice. No, prvá vec, čo nerob, je rieš nerovnicu. Hneď napíšeš si ju a začneš robiť nejaké tie matematické algoritmy. Skús to urobiť trošku inak. Pokiaľ samozrejme vieš riešiť nerovnicu hneď a rozumieš tomu, tak je to super, lebo to porozumenie je pri tom kľúčové. Keď tomu nerozumieš, tak si to pretransformuj do inej podoby. Nakresli si to. V tomto prípade idem kresliť tabuľku, kde budeme skúmať nejaké hodnoty. Takže tá prvá verzia tabuľky bude taká, že prvý riadok tej tabuľky bude hodnota x, ktorú budem dosádzať sem, dosadíme. A potom, keď táto nerovnica to nejak prechrume a tak ďalej, konkrétne sa zameriame na túto časť. Táto časť vlastne bude potom ponúkať hodnotu do tabulky sem. Čiže 2x minus 77. A vždycky začni s číslami, ktoré sú veľmi malé, s ktorými sa dá narábať veľmi jednoducho. To znamená najprv s nulou. A ideme sa pýtať, že koľko dvojciferných čísel je riešením tejto nerovnice. Inak povedané, koľko tých čísel x, ktoré sú dvojciferné, x dvojciferné, pre aké x vlastne nadobúda toto číslo, že tú vlastnosť, že získame niečo, čo je väčšie ako 93. A najprv to overíme pre veľmi malé čísla. Keď dosadíme 0 za x, to je 2x 0 minus 77 rovná sa minus 77 a toto je určite menšie ako 93. Čiže táto časť 0 určite to nebude. Keď si všimneš toto číslo, minus 77, tak je veľmi, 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 veľmi a ešte viac, veľmi vzdialené od 93, ktorú vlastne chceme ako keby tu na dosiahnuť v tej tabulke. Je dosť veľmi vzdialená od 93. Čiže ja skúsim teraz robiť takú vec, že dám plus 77 a tu za x dosadím hodnotu 77. Idem vyskúmať, čo sa stane, keď vlastne zdvihnem toto číslo, túto nulu o tých 77. No. Tak máme 2x 77 dosadíme za to x minus 77. To sa rovná. No ale to nie je nič iné ako keď 77 vyjmeme pre zátvorku, to ostane 2 minus 1. To sa rovná 77 krát 1. To sa rovná 77. Ale už plus. Hej, pozor na to. Je to plus 77. No ale to je stále dosť vzdialené od 93. Stále to je menšie ako tá 93. Dobre, tak skúsime. Už sme blízko tej 93. Tak skúsime ísť teraz takým spôsobom, že zdvíhať
Zdvíhať hodnotu, ktorú dosádzame tu, nie o 1, že 78, lebo asi by sme sa nedostali veľmi blízko. Skúsime zdvihnúť rovno na 80. A 80 dosadíme do tohto výrazu, že 2 krát 80 minus 77 rovná sa 2 krát 80 je 160 minus 77 rovná sa 160 minus 60 je 100, minus 10 je 90 a 90 minus 7 je 83. 83 je výsledok, ale stále je to menšie ako 93. Toto mal byť akože škrt, škrt, škrt. Že to neplatí. Snaž sa vždycky si vizuálne pomôcť takými pomôckami. Píš si tam čokoľvek, hej, do tej tabulky. Aby to bolo pre teba jasné, proste o čo tam ide. Ak je tento postup pre teba nie úplne ideálny, skús inak si to preusporiadať. Ale je to veľmi jednoduché. Tento spôsob je veľmi jednoduchý. Vyžaduje len nejaké úsilie uvažovať nad tým, čo s tými číslami treba spraviť. Takže 80 je už relatívne blízko. Je už len 10 čísel vzdialený ten výsledok od tej 93. Ale my tam nemáme jednoduché plus a tak ďalej. Máme tam aj nejaké krát, takže pozor na to. A máme tam aj nejaké mínus. Čiže nebude to plus 10, či 90. Ale skúsime teraz zase skočiť. Skočiť ďalej. A skúsime číslo 85. Odporúčam ísť tak nejak postupne. Hej. Tu sme zvýšili o 77, pretože to číslo bolo až príliš hlboko. Tak sme sa snažili, alebo snažil som sa to vyrovnať, aby som sa zbavil tej 77 v záporných číslach. Získali sme 77 v kladných. Čiže už sme boli blízko 93, tak som zdvihol už len o 3. Zaokrúžil som to horné číslo, to x, na také, čo sa dobre naň pozerá. Dostali sme sa ešte bližšie. A teraz skúsim opäť. Nepôjdem o 3, uvidíme. Ak to bude príliš vysoko, tak ponížime. Ak to bude príliš nízko, povýšime. Takže máme 2 krát 85 minus 77 rovná sa. To je 160 a 10 je 170 minus 77 rovná sa. 170 minus 70 je 100. 100 minus 7 je 93. No, pozri sa na toto. Ale 93 je rovné 93. Ani to nie je to, čo chceme, pretože úloha hovorí, že majú to byť čísla, ktoré sú väčšie ako 93. Väčšie. Nie je tam nikde väčšie rovné, alebo tak. Čiže ak pôjdeme ďalej s vyšovaním, tak zistíme, že 86 v tomto prípade, keď ju dosadíme do tej rovnice, tak už bude väčšie číslo. Ak je 85 rovná, alebo pre x rovná 85 je hodnota rovná 93. No, dobre. Takže skúsme len tak námatkovo tam dosadiť tú 86. 2 krát 86 minus 77 rovná sa 172, že? Minus 77 rovná sa, asi to bude o 2 viac ako je tu, čiže 95. Zoberieme teraz modrú, aby to bolo pekne vidno. Čiže tu už máme skutočne číslo, ktoré je väčšie ako 93. Fajka. Nie to.
aby to bolo jasné. Dobre. No a otázkou je, my už nemusíme počítať ďalej a hľadať všetky tie čísla. My chceme také čísla x, to je toto, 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 ale musia byť dvojciferné. Hej. Čiže ktoré už tam nebude patriť? Ktoré číslo x tam už nebude patriť? No to, čo je trojciferné. A prvé trojciferné číslo je 100. Čiže stovka tam už patriť nebude. A je predpoklad, že tu na konci bude číslo 99. Ono to tak bude, pretože keď si všimneš, tie čísla rastú. 93, 95. Ďalšie asi bude 97 a tak ďalej. Hej, oni budú rásť. Takže skutočne aj tu bude väčšie číslo ako 93. Aj tu bude číslo väčšie ako 93. No dobre. A koľko ich je tých čísel? Koľko je tých čísel? Môžeš si ich vypísať. 86 a vypíš si tie čísla x, pre ktoré to platí samozrejme. 90, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98 a 99. Očísluješ si ich. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť. Malo by ich byť 14. Prečo to ukazujem? Lebo ono to navádza na taký výpočet. 99 odčítam od tohto horného čísla 86. Problém je, že toto je 13. Ale správna odpoveď je práve 14. Hej. 14 je tých čísel, čo je správna odpoveď. Ten výpočet nesedí preto, lebo neuvažuje o tom poslednom čísle. Ako keby, hej. Od 99 čísel odčítam 86. Ale mal, inak povedané, keď to nakreslíme. Povedzme, toto je 99 čísel. A odčítam všetko od 86 tu. Dáme to preč. Ale 86 tým pádom šla preč a ostala tam 87. Čiže o jedno číslo menej. Preto 13. A chceme podobným výpočtom urobiť aby dostať správny výsledok, mali by sme urobiť 99 minus 86. To sme urobili toto. Ale ešte plus 1. A tam dostaneme skutočne výsledok 14. Hej. A práve tá 14 je výsledok, ktorý zadáš ako správnu odpoveď do testu.